Čaute ľudia, moje meno je Alex, vítam vás pri tomto videu. Je to ďalšia survival hra. Áno, viem, že som už točil točil som už survival hru, ale táto je lepšia. Oveľa sú tu viac vecí na kraftenie a nemalo by vám to ani blikať a až tak ani nesekať, sekať trošku. Ale dúfam, že to prežijete. A ja už som túto hru trošku hral poza kamerou, ale len tak, že som si nazbieral nejaké drevo. Ale nič som nekraftila nič, takže to si ešte nechám. Je tu tak veľa vecí na kraftenie. Tu sú také len tie veci, s ktorými sa kopia tak. Potom tu sú tie také strelné zbrane a je tu aj pištoľ. Tam mohli by tu pridať viacej. Potom tu máme nejaké, také veci, také divné veci. Potom tu máme nejaké oblečenie, nejaké veci, čo si môžeme vyrobiť. A potom tu na nastavanie domu. A tiež nastavenie domu. Takže táto hra sa podobá trochu Strange Deep, lebo je to aj také a na začiatku je také, sme vo lietadle a to lietadlo sa pokazí a my spadneme, tak stroskotáme, ale nestihol som to, chcel som to natočiť, ale vyplo sa mi nahrávanie, takže som skončil tu tak môžeme ísť kopať. Veľmi ľahko sa tu dostáva drevo a zdá sa mi, že vlastne tu nemôžeme mať, mali by sme mať 10. Ešte sa dá podľa mňa kopať, určite. Neviem podľa čoho to zistím, že kopem, ale dobre, to nedá asi. To asi podľa toho, čo tam dole vypisuje, až kým to zajde, tak vtedy. Neviem, ale dosť ľahké kopanie na to, že potrebujeme len teraz 12 dreva, či koľko na vykraftenie tejto sekery. Ale ešte kameň, stone potrebujeme, ten je asi tu. Či to nie je stone, musí inak vyzerať. Sú tu aj také zajace, ktorého som myslel, že som ho trafil. Ďakujem, ďalšieho. Chudák. O 2 mesa. OK. Nie, toto som tam... Nie. Tak. Tak. OK. Ešte tu máme jedného. Budeme mať veľa mesa. Len to otáčanie aj nejaké tlačítko na cúvanie by tu mohli dať. Zase 2. Tá máš vyzerá hnusne. Ale... čo s tým robím? Ja idem hľadať nejaký kameň. Čo robím? Ja som si myslel, že tu môžem vykopať. Neviem, kde by sme chceli začať mať dom. Dom by som teraz by som robil tie také základy, ako je oheň a tak. Ak sa vám táto hra bude páčiť, tak jasne, že vtedy natočím druhú časť. Ak nie, tak nebudem to natáčať. Prečo sa mi zdalo, že tam bol nejaký dom? Tak náhodou nebol. Nie, to je klej, ale okej, zoberiem aj klej. Čo s tým? Vlastne nemal by som nič hovoriť, lebo to je tiež celkom dobré. Mne sa zdalo, že som videl nejaký dom tam vzadu. What? What the fuck?
is that? OK, neviem čo to je. Nie sme tu možno sami. Zase metal, ale stone. Nemal by som nič hovoriť, lebo to je celkom vzácného. Ja chcem ten samotný stone, ak ho už nemám vlastne. Dá sa? Yes! Mal som stone, OK. Budeme mať najlepšiu sekeru. No, rýchlo, nemám na to celý deň. No, máme ju, takže by som aj ísť nedeli išiel skúsiť len tie najbližší strom. Neviem nejak. Ja som hovoril, že tam je. Nie je to dom, neviem, nemôžem hovoriť, že to nie je dom, ale aj tam je. Čo je? Aha, tak ja sa tam asi pôjdem pozrieť. Koľko som nazbieral 10 dreva, to je tak málo. Ja sa tam pôjdem pozrieť, aj tam môžeme, to sú rovno dve. Možno tam niečo nájdeme. Vieme zdvíhať, či? Neviem, že či vieme, ale asi vieme aj zdvíhať zo zeme veci. No vlastne vieme, lebo keď som nenatáčal, keď som si skúšal, že ako sa to hrá. A no tak som našiel plechovku na zemi, ja som ju vydvihol, neviem, čo to bola za plechovka. Len tak narýchlo si pozrel, lebo hneď som chcel natáčať. Ten pochod. Neviem prečo, ale zdá sa mi, že tam dačo bude vzácne. Aj keď nie som si taký až istý. Za 5, 4, 3, 2, 1 to zistíme. No. Veľmi vzácne. Veľa tam toho bolo, našiel som normálne túto sekeru, počkaj, ja som si čupol? Prečo sa mi zdá, že som taký malý? Tak do druhého ani nejdeme. A prečo sú tu také samé? Počkajte, ešte toto som OK, tam sa nedostaneme. Tam je nejaký kopec, tam by som možno aj chcel bývať. Lebo budeme bývať pri pláži. Neviem, že či sú tu aj noci, to som ešte nezistil. Ale ak sú, tak mali by sme si robiť už túto oheň. Tak neviem, mne sa ku pláži až tam nechce ísť, niekedy som to strihol. Lebo zase by to bolo dosť nudné tam až ísť. Počkať, ja nevidím, čo tam je teraz, ale myslím si, že buď to je nejaké zviera, alebo dačo dobré. Prosím, nech je dačo dobré. Prosím, čo to je? Čo to je? No, zviera to určite nie je. Čo to je? Neviem, čo to je, ale OK. No asi drevo, čo iné. Ale no však to hneď zistíme. OK. Čo z toho padlo? Kde je drevo? Dýcham. 94, OK. Vôbec nie zle. Neviem rozdýchať. Až takú veľkú sumu nemôžem strihať. Myslím si, že sa nejak nestmieva. Nie, nemyslím si, že sa tu stmieva. Alebo že by... Asi áno. A dosť rýchlo. To není pláž. Či je?
Aha, to som si predstavila trošku inak, ale nevadí. Z čoho sa robí tu ten campfire? No, oheň, či jak? Campfire? Z čoho? Dobre, to nevadí, ja mám až 90. No, už 87, keďže som si tu musel vykraftiť. Neviem, na čo sú nám tieto všetky veci, ako gunpowder, také veci. No máme, ja som si ho nezobral k sebe. Nie, ja ho ešte asi dači musím zapaliť. Ako sa pokladá? Položo. S čím ho mám zapaliť? Haló? Je to otáčanie. Bože, viem, že nič nevidíte, ale nie. To je dobré, ja si tu môžem dať, že koľko tam chcem, ja tam dám maximum 5. Ja tam viac nedám, ani za nič. Tak, OK. Dal som tam 5. Dáme tam rovno meso, nie. Dáme tam všetok. Dáme tam všetko meso. Nie, čo to je? Čo má u dreva? Neviem kde. Viem, že nič nevidíte. Možno oblohu. Aha, tu je náš campfire. No, celkom dosť vidno. Ako nie vo videu, ale OK. Prečo nám to nejde zapáliť? Nie, fett som tam nechcel dávať. Musím tam dať všetko. Ja viem, že mi tu... Aha. Tak toto dáme preč cancel. OK. A teraz start fire. Tak halo, začni. To nie je normálne. A čo tam mám dať? Skúsim tam dať ten gunpowder. Počkať, že to nie je black. What the... Ale však to mohlo byť niečo iné. Na budúce si asi... No, však má to byť... Aha, to vyzerá inak. Tak čo to je? Vlastne si neukazujem materiál. Takže neviem, ako sa zapíli oheň, to je v poriadku. Tak neviem, asi počkáme do rána. Wow. Ten mesiac. Takže... Aha, ja tu mám asi rozložiť ešte viac dreva. Dám tam 13. Fire. Toto mám asi rozložiť. Dám tu 2. OK, a 2 dáme sem. OK. Môžeš začať. To nejde. Ja si tu beriem všetko k sebe. Proste, keď to raz nejde, tak to nejde. Keď to raz nepôjde, tak to raz nepôjde. Ja som to vyhodil. Kde to je? Som to nevyhodil, dúfam, nevyhodil. Mám to u seba. To tam spolu. Asi nám to je na nič. Wow, chcem to zničiť. Dalo mi to niečo. Nevadí, stalo to len ček. Wow, to som sa zľakol. Ani mi ukázalo, že mám už málo batérie. Neviem, že či až také dlhé video bude. Dúfam, že vy čo vidíte. No určite hej, ale nie je to až také klejsto, no ako. Prečo to kopem s týmto, no nevadí. Má to nejakú obmedzenú spotrebu ako toho tej palice.
Neviem. Asi nie, no. Tak wow, to nechcem. Mapa. Aha, tu je aj mapa. No tak to je dosť veľký ostrov. Ale nie až taký veľký. Na to, že by sme ho nepreskúmali celý. Je to kopanie. No vidíte, však ja už mám veľa aj toho dreva, tak by sme si rovno mohli začať stavať aj dom. Čo by nebolo zle. Len keby tu boli nejaké tie svetielka, tak no svetielka, ježiš, nejaké lampy alebo dačo také. Alebo niečo, aspoň nejaké svetlo. Tak by som bol rád. Campfire, ten nám nejak fungoval by, ale ak viete dačo, ako zapaliť ten campfire, alebo ja vážne neviem, tak mi môžete napísať do komentu. Rád by som zistil, ako sa zapaluje. Nie, to je blbosť. Takže ako sa vyrába toto nejaké napríklad, z čoho to chceme? Chceme najprv, ako sa to volá, ten foundation. Keď to je foundation, to nie je foundation. To tiež nie je foundation, není to foundation. To máme pokladať rovno na zem. Asi hej. Tak 6 wood plank. Aha, my sú to... Takže na čo nám sú tie wood planky? Jaj, no, tak... Ja ich urobím asi všetky. Nemáme toľko vúdu, takže urobíme asi toľko, nejaké to, no, 2 dreva. To som si mala nechať trošku viac, ale okej, v pohode. 16. Robíš si srandu. 16. Nemyslíš vážne, možno toto je menšie. Nie, toto stojí 8. Toto stojí len 6 s okienkom. To je tiež 6. Kúpime si to s okienkom. Ja neviem. Ja kúpim toto. Jedno toto a jedno tamto. Craft. Ale vycraft. No, nedá sa ešte. Musím počkať, kým sa toto vycrafti, lebo je to normálne primitívne. Je to strašne ťažké vykraftiť 2 naraz. Áno. Vykraftím mám aj okienko. Mal som najprv dvere, nie? Vlastne však netreba nám. Aj tak sa dostaneme dnu. Takže chceme dom na pláži, alebo niekde na horách, alebo v trave. Môžete mi napísať do komentu, ja to tak prerobím, za kamerou robím to isté, čo mám tu tam, na nejakom mieste a potom vám to ukážem. What? Nie, ja to nechcem zmenšiť, ja to chcem zväčšiť ešte. Sa nedá. Počkať. Zmenšuje sa to. A zväčšuje sa to stále. Chceme to také. Na koľko počkať? Na maximum 1, 2, 3, 4. Tak na 4 krát. Alebo na 5. Asi na 5 tak. Takže na 5 si zapamätám. Teraz to dám. Položím. Ako sa to poklada? Nie. Tak. Polož. Hovorím ti, polož to. Nie. No. To nejak oni... nejak som to nedomyslel. Poprvé chceme na pláži.
Po druhé, aha, to sa má vážne dávať asi na toto. No nič. Alebo dá sa to položiť? Nedá. OK, tak asi nám bude treba toto. Ale nechápem, prečo sa tým foundation. Ja som zvyknutý na foundation, bože. Dúfam, že to stojí 4. Prosím. Nie. Nie. Ešte, že tu máme nejaký ten strom. Ja si myslím, že za chvíľu toto video už možno aj ukončiť. Ešte urobím tú blbú vec. Tak. No koľko? Urobíme 2. OK, to je presné. Takže craft. OK, máme. Teraz by sme mohli craftiť ešte tú vec. Dúfam, že tu táto vec. To sa crafti tak dlho. OK, nám to nevadí. My sa tu zatiaľ pozrieme. Počkať. Však počkaj. Prepáčte, mamka čo by mňa chcela. Už sa nám to ešte kraftí rýchlo. By ma zaujímalo, na čo sú tieto všetky veci. Ale to zistím až potom. Od ďalšieho videa, ak vôbec bude, ak sa vám táto hra bude páčiť. Dáme to sem. Ide to položiť. Ide to? Kde to bolíklo? Ako? Už ide. Tak dáme to sem. Tak. Ako to tam mám dať? Čo mám skakať alebo čo? To musím vedieť kde. Nechápem tomu. No a to je jedno, když urobíme to na budúce, ja si zatiaľ dačo o tej hre vygooglujem. Tak ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber, koment a zdieľajte. Ešte by som vám chcel povedať, že možno tak o 4 dní alebo možno skôr alebo viac dní bude challenge s hosťom asi s Ninou a takže toto z tohto videa bolo všetko a čaute.